Do programu voľnočasových aktivít klubu seniorov pribudlo nové podujatie. Stal sa ním turnaj v stolnom tenise, určený pre seniorov i seniorky. Otvárací ročník sa uskutočnil 18. septembra v priestoroch denného centra. Začínali sme cez prázdniny, preto lebo vlastne krúžková pravidelná činnosť cez prázdniny nie je taká úplná, takže iba niektoré krúžky pracujú, preto som sa snažila vyplniť ten voľný čas pre seniorov takýmto spôsobom, novým. A zdá sa, že muži hlavne, aj niektoré ženy, možno sa odhodlajú na budúce, ale myslím, že to bol celkom dobrý nápad, lebo záujem bol. Akurát troška som sklamaná, že sa málo seniorov, takých mladších seniorov v rámci nášho mesta celého viac neprihlásilo. Chuť zasúťažiť si prilákala na turnaj 8 vyznávačov stolného tenisu. Rozdelení do dvoch skupín hrali systémom každý s každým na 2 víťazné sety. Na regulárnosť hry i priebeh turnaja dozeral ešte stále aktívny účastník stolnotenisových súťaží, bývalý hráč Stavo Impexu Holíč Benedikt Vépy. Súťažiaci, ktorí obsadili druhé priečky, sa stretli v dueli o tretie miesto. Viacej sa darilo Miroslavovi Noščákovi, ktorý vyhral nad svojím mladším kolegom Ervinom Marekom 2-1. Vyrovnaný súboj priniesol aj finálový zápas. Na zelených stoloch si to medzi sebou rozdali Emil Nemec a Stanislav Kubíček. Dlhoroční kamaráti zo speváckeho zboru Echo predviedli, že vedia nielen spievať, ale rovnako dobre im to ide aj so stolnotenisovou raketou. Po vyrovnanom dueli sa z celkového víťazstva nakoniec radoval Emil Nemec, ktorý vyhral 2-1 na sety. Sú to, myslím, už dávne roky, keď som to hrával, hrávali si to len v škole, lebo kedysi, keď sme bývali na internáte, tam ináčí šport nebol, len ping-pong. Tak sme to hrávali. Aj tady kamarát Laco Michálek je z tej istej školy, jak ja sme tam chodili. Takže tam ináčí šport ani na tom internáte nebol, len ten ping-pong. Teraz pred týmto turnajom sme boli u pána Holzmana, on má doma stôl a už sme si tak vyskúšali sme si to, aby sme to ako nezabudli, aby sme sa vrátili do tému. A na tomto turnaji, ako sa hral aj v skupinách, aj potom v tom finále, boli superi zdatní? No, boli zdatní. Všetci boli zdatní, pretože sme všetci už na 70 a už máme aj ten pohyb a všetko, tie reflexy už sú také slabšie, už to není, tak jak to bývalo. Favorizovaný Stanislav Kubíček vo finále nestačil na zdatnejšieho súpera a musel sa uspokojiť s celkovou druhou priečkou. Zdanlivý neúspech však berie, ako sa patrí, športovo. Všetko je to šport, ale podstatné je, že sme sa stretli a toľký na prvý krát. Pre mňa to bol príjemný zážitok a vždy niekto musí vyhrať. Dneska vyhral ten lepší. Ja to berem tak, že šport je šport a podstatné bolo, že sme sa zabavili, strávili príjemný deň a ja myslím, že dá to motiváciu do ďalších dní. Organizátori i všetci účastníci vyjadrili presvedčenie, že stolnotenisový turnaj seniorov bude mať svoje pokračovanie. Už teraz sa tešia, že takto o rok sa pri súperení za zelenými stolmi stretnú znova. Touto cestou by som veľmi rada oslovila seniorov nášho mesta a poprosila niekoho z nich, či by nebol taký láskavý a nenašiel odvahu na to, aby robil vedúceho turistického krúžku pre seniorov. Určite by sa nejednalo o náročnú turistiku, ale o takú ľahkú turistiku pre náš vek, pre vek seniorský, a potrebovala by som sem nejakého šikovného muža alebo ženu, nezáleží na tom, kto by to bol, ale hlavne, aby mal záujem urobiť zase niečo takéto nové pre našich dôchodcov a vytvoriť aj po tejto stránke, pretože naše okolie Holíča a okolie Skalice je prekrásne, takže by sme to chceli takto skúsiť. Ja som rada, že to dnes prebehlo, som spokojná, pretože záujem bol, boli chlapi veselí, takže bolo fajn. Ďakujem pekne mestu, že nás to podporilo. Stolnotenisový turnaj však nebude zrejme jedinou novinkou v celoročnom pláne podujatí klubu seniorov. Jeho vedenie plánuje obohatiť holíckym seniorom ich voľný čas o ďalšiu športovú aktivitu.